Je takový zvyk dát sír na uvítánou. Ja. Ten sír udělala moje žena. Moc dobrý. Bez mléka z jejího těsta. Občas mám potrebu vyšťať sa do potoku, skok z padáku, ďalší glk z panáku. Naliatu mám borovičku, žiadnu metaxu, napíjam to pivom a v papuli mám výstoku. Tento text je shit, no sa za to nehambím. Každý pozná moju tvár, no nevideli riť. Urob sír, ťa odskotím, dám si ťa na tapetu, lebo vyzeráš jak dick. Tak to ma ešte nikdy nepočuli, lebo mám kvalitný rap a vy ste tupí. Riešite len ako vyzerám, som priamo tlstý, nikdy chudý. Vy máte kila v lovu a ja to mám v tele, nemusím zarábať a to vás všetkých jebe. Najlepší svet je teplaký Pepko a sveter zo Záry a nemáme sa ďalej o čom baviť. Zase ďalší hit, aj keď ma niekto nepočúva. Nikto necítim sa ako rapper, cítim sa ako nikto. Môj život je jak kombo na automate, 200 free špinov. Pýtam sa za seba, koľko ešte dám, no nič moc. Nerobím pre nikoho, všetci robia pre mňa. Ich robota je taká, že nič nevedia, len brať si ma do huby. Potrebujem preklad, lebo nič vám nerozumiem. A svietím ako mesiac, yo.